Čo podľa vás znamená kriticky premýšľať o médiách? Filtrovať informácie a nešerovať články, ktoré písali autori, o ktorých nič neviem. Aspoň v mojom ponímaní. Niečo, čo sa mi nepáči, tak kritizujem. No. Neviem, či mám na to nejaké dobré informácie, nemám. Bez toho, bez prípravy vlastne kritizujem. Kriticky premýšľať o médiách? Asi ich podrobovať kritike? Neveriť tomu, čo všetko nám poskytnú a možno zohnať si viac informácií a potom to navzájom porovnať. Neviem sa vyjadriť k tomu. Neviem. Keď sú voľaké problémy v školstve alebo čo, neviem. Že sme takí pesimistickí voči tomu. Kriticky premýšľať o médiách? Nejak tak nevhodné, vulgárne, alebo neviem, teraz ma nenapadne to správne slovo. Čítať s porozumením a medzi riadkami. Neveríš všetkému, čo čítaš. Že tá televízia není dobrá. Že niečo skritizujete, nejakú reláciu. Mať vlastnú mienku, proste rozmýšľať po svojom, teda čo si o tých médiách myslím ja osobne. Podľa mňa je to, keď je napríklad veľa v bulvároch, že proste strašne tam všetko tak rozmazané, že tam není napísané to, čo by to malo byť, že sa to vždycky prekrúca. Kriticky, no tak hádam správne. Čo podľa vás znamená kriticky premýšľať o médiách? Hejtovať ich, odsudzovať. Nebrať informácie do úvahy iba tie, ktoré nám oni prinášajú, ale mať vlastný názor na ne. Alebo čo podľa vás znamená kriticky premýšľať o médiách? Maturity sú ešte ďaleko, rozumieme.